Dobrý deň, bratia a sestry. Započúvajte sa do biblických zamyslení Tesnou bránou. Pondelok 16. februára Božie slovo nachádzame v 5. knihe Mojžišovej, 18. kapitole, od 9. po 22. verš. Keď prídeš do krajiny, ktorú ti dáva Hospodin, tvoj Boh, nenapodobňuj ohavnosti miestnych národov. Nech nie je medzi vami nikto, kto by syna alebo dcéru previedol cez oheň. Ani veštec zaoberajúci sa veštbami, ani vykladač znamení, ani hádač, ani čarodejník, ani zaklínač, ani vyvolávač duchov, ani jasnovidec, ani ten, čo by sa vypytoval duchov mŕtvych. Každý totiž, kto koná tieto veci, je Hospodinovi ohavný. Hospodin, tvoj Boh, práve pre tieto ohavnosti tie národy vyháňa pred tebou. Buď bezúhonný pred Hospodinom, svojím Bohom. Národy, ktoré máš vyhnať, počúvajú vykladačov znamení a veštcov. Tebe to však Hospodin, tvoj Boh, nedovolil. Spomedzi vás, z tvojich bratov, ti Hospodin, tvoj Boh, vzbudí proroka, ako som ja. Toho poslúchajte. Bude to tak, ako si žiadal od Hospodina, svojho Boha, na horebe v deň zhromaždenia, keď si vravel: Kiež už nepočujem hlas Hospodina, svojho Boha, a nevidím už ten veľký oheň, aby som nezomrel. Hospodin mi povedal: Dobre to vraveli. Vzbudím im proroka, ako si ty spomedzi ich bratov. Do úst mu vložím svoje slová a on im povie všetko, čo mu prikážem. Kto neposlúchne moje slová, ktoré bude hovoriť v mojom mene, toho vezmem na zodpovednosť. No prorok, ktorý by sa v mojom mene opovážil hovoriť niečo, čo som neprikázal, alebo by hovoril v mene iných bohov, taký prorok nech zomrie. Možno si pomyslíš, podľa čoho poznáme, ktoré slovo nepovedal Hospodin? Slovo, ktoré vysloví prorok v mene Hospodina a ono sa neuskutoční ani nesplní, je slovo, ktoré nehovoril Hospodin. Prorok to povedal len svojvoľne. Preto sa toho neboj. Zásadovosť Božieho človeka. Dejiny izraelského národa sú bohaté na rôzne vzostupy aj pády. Opakuje sa vzorec, kedy poslušnosť, vernosť a vytrvalosť je odmenená a naopak neposlušnosť a nevera sa trestá. Rada by som povedala, že dnes naše putovanie vyzerá inak, ale je to tak. Dostali sme mapu, ktorá vedie k pokladu, ktorým je Božie kráľovstvo a večný život. Spolu s ňou aj inštrukcie, potrebnú výbavu a dokonca aj sprievodcu, vďaka ktorému naša výprava nemôže zlyhať. A predsa sme tvrdohlaví ako deti, ktoré chcú všetko robiť same. Náš život viery je niekedy v štýle pokus, omyl. Prečítaný text je výstrahou pred ohavnosťou tamojších národov, ktoré nežijú podľa Božej vôle. Je výzvou k bezúhonnosti pred Hospodinom, pretože každý z nás raz bude braný na zodpovednosť. Koľkokrát hľadáme spôsob, ako si nastaviť a upratať život inde, ako u samotného Boha, v Božom slove a v modlitbe. Najmä ak sa nám niekedy zdajú Božie nároky na nás príliš vysoké. Neexistuje však ľahká cesta. Je jeden Boh a jedna cesta. Keď sa rozhliadneme okolo seba, aj v našom národe, v okolí, možno aj v spoločenstve vidíme rôzne ohavnosti. Ako Božie deti si však nemáme prispôsobovať, ale všetko skazené a zlé máme vyhnať. Pán Boh potrebuje svojich hovorcov aj dnes. Nemlčme, ale hovorme. Modlíme sa. Dobrotivý Bože, ďakujem Ti, že ma vždy znovu ubezpečuješ o svojej prítomnosti a dávaš mi silu a nádej do každého dňa, ktorý z Tvojej milosti mám a žijem. Pomôž mi obstať na mojej ceste viery a vždy vidieť vyššie ciele, ktoré so mnou máš. Nech ma svetské zhody a poblúznenia nedokážu odlúčiť od Tvojej lásky, hoci by vyzerali akokoľvek lákavo. Túžim pevne stáť na Tvojom slove. Daj prosím, nech aj v tomto najväčšom hukote dokážem počuť Tvoj hlas
a správne rozumieť Tvojej vôli. Amen. Dnešné zamyslenie pripravila Petra Košalková. Vo svojich modlitbách myslíme aj na cirkevný zbor Lovíno Baňa. Prajeme vám požehnaný deň.